Ako to už v politických reláciách býva, ľudia majú občas slabé nervy a silné slová. Tak tomu bolo aj v relácii Téma z Europarlamentu, ktorej sa zúčastnili Vondra a Blaha. Tak teda pre tentokrát otázky na pána Vondru. Pán Vondra, ako to vy vnímate? Súhlasíte s tým, že iba spolupráca Číny a Ruska nás zachráni a sme naozaj už v niečom, čo nazývame globálnym konfliktom? Ne, to určitě jako les do zadnice Rusům a Číňanům by bylo to nejhorší, co bychom mohli udělat v této situaci. Takže já to vidím úplně jinak. Jo. Ano, ten svět se hodně změnil. Mimochodem, kdo ho změnil, kdo rozkopal ten pořádek, byl Vladimír Putin. Jo. Tak teda vravíte, že svet sa veľmi zmenil a že ho zmenil Putin. Neviem, či si ešte pamätáte začiatok vojny, ale hovorilo sa tuším niečo také, že Putin a Rusko sú v koncoch. Tak by som chcel vedieť, ako štát, ktorý je v koncoch, môže zmeniť svet. S kým sa máme spojiť? Alebo Trump svet nemení. Inak máte neuveriteľne príjemný slovník. Mimochodem, nikdo nekrade Iránu území. Že jo? Ty útoky jsou cílený primárně na jejich prostě vojenskou infrastrukturu, která je hrozbou. Jo? Ať už je to jaderný program, raketový program. Takže já proto mám pochopení. Táto otázočka bude jednoduchšia. Podľa vás sa všetky vojny v histórii viedli o územie? A keby Českej republike niekto územie nebral, ale útočil by na ňu, tak by ste preto mali pochopenie. Ja teraz tam smerujem. Takže motiváciou Donalda Trumpa je to, čo on hovorí. Áno, že ideme odstrániť iránsky jadrový program, že ideme zabrániť Iránu získať jadrovú zbraň. Nevidíte tam motiváciu v rope, v zablokovaní Hormuzského prielivu a dodávok ropy pre Čínu? Nevidíte tam nejaké strategické motivácie takéhoto charakteru? Určitě ani v zájmu Donalda Trumpa není zablokovat ten průplav, protože to je samozřejmě velký problém. Tak on naruší dodávky ropy pre Čínu. Ne, no tak ano, ale... Tak toto ne, ale áno by ste mali vysvetliť viacej. Mimochodom poznáte výrok, že všetko, čo človek povie po slove ale, sú už len výhovorky. Čo vidíte ako motiváciu Donalda Trumpa, pokiaľ ide o Irán? No já myslím, že skutečně vážně jako zredukovat ten jejich vojenský program, protože probíhaly tady nějaké jednání, Irán prostě se o raketách odmítl bavit, pak je tam samozřejmě otázka toho uranu obohaceného, který oni někde skovali, že jo. Takže za dobrý dôvod považujete, že sa Iránci nechcú baviť o svojich raketách s Američanmi a že si niekde a nikto nevie, kde schovali obohatený urán. Takže dobrý dôvod na útok je, keď s vami niekto nechce rokovať, a druhý dobrý, že obohatený urán sa predsa najľahšie nájde pri bombardovaní. Škoda, že ste neporadili tieto dôvody Putinovi. Pán Vondra, vy teda hovoríte, že toto nebolo porušením medzinárodného práva, je tak? Já to nehodnotím. A čo sa týka Venezuely, tam to vnímate? práva jako takhle, znovu říkám, nikdo neoslavuje to. Jako to jste tady jako poslouchala si, neposlouchala ušima. Jo. Ne, já proto vyjadřuju pochopení. Viete, pán Vondra, že ak sa od niečoho nedištancujete a ani to neodsúdite, tak s tým súhlasíte, a ak s niečím súhlasíte, tak ste v morálnej rovine spolu zodpovední. Ak niečo chápete, tak ste to pravdepodobne schopní spraviť aj vy.